Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je dcérou času. Televízia ZVTV. Sledujete ZVTV, sledujete reláciu Dialógy. Dnešným mojím hosťom je Jan Dudáš. Vítajte v štúdiu. Ďakujem pekne, pozdravujem všetkých divákov. Okrem iného vysokoškolský profesor, ktorému... Docent, áno. No a teraz by som chcela upozorniť na to, čo máme na stole. Inokedy nemávame takéto krásne veci. Vy ste dostal túto cenu Prometea. Je to cena čitateľov časopisu Zem a vek a dostali ste ju za osobnú obetavosť pre dobro všetkých. Takže aj gratulujem. Ďakujem veľmi pekne. Musím sa vyjadriť, že je to pre mňa obrovská podsta. No lenže dobro všetkých je taká veľmi zvláštna vec, lebo vy ste sa snažili svojou, ako každý človek svojou tvorbou, svojím tým, čo robíte, prinášať pre dobro všetkých a zrazu bum, pred dverami NAKA a bolo po dobre všetkých. Zdá sa to, že skôr vám to prinieslo troška nejakého násilia. A prečo? Povedzte, prečo sa to stalo? No pozrite sa. Príčina je v tomto. Za druhej svetovej vojny, teda za existencie prvej Slovenskej republiky, boli na Slovensku zriadené pracovné tábory Šereď, Vyhneň, ešte ďalší troch. No a tam tie boli určené pre obyvateľov Slovenska, povedzme takto židovského pôvodu. Boli vytvorené, aby nemuseli byť vysťahovaní za hranice Slovenska. Boli tu pracovné tábory, mali tam svoje dielne, mali tam sociálne zabezpečenie. Sami si mnohí donášali tam aj svoje pomôcky, šiace stroje. Takže bol to produkčný koncentračný tábor, kde sa teda produkovalo. No o tom píše pán múdr Gabriel Hoffman. Ešte so svojím bratom napísali knihu, kde prezentuje, aký tam bol život. Áno. Mimo toho po vojne sa objavili ďalší autori, ktorí toto píšu, a podotknem, že židovského pôvodu, takže oni nemali zrejme záujem robiť negatívnu propagandu, negatívny obraz. No a... Vy ste hovorili s človekom, ktorý tam prežil, hej? Nie, nehovoril, lebo ten už nie je na svete, ale čítal som jeho dielo. A dielo ďalších historikov židovského pôvodu. A vďaka tomu, že ste to citovali? No a na Infovojne bol uverejnený článok o týchto táboroch, proti ktorom sa ohradil pán Korčok, čo je riaditeľ múzea v Šereji. Áno, múzea holokaustu nazvaného. Ja som mu teda žiadal toto odstrániť, tvrdil, že to všetko sú lži a ničím to nepotvrdil. Tak ja som mu teda súd sčítaný, bo z viacerých zdrojov som mal informácie, som mu odpovedal, že teda keď chce proti niečomu vystúpiť, tak by mal to argumentovať. Nestačia prehlásenia. No a on neuviedol žiaden argument. Áno. Takže... No ale prečo NAKA? Stále som to nepochopila. No, to by som povedal, sa môžeme len domnievať, pretože ten list, čo som mu napísal, tam som uviedol autorov, z ktorých citujem, a v tých ich vyjadreniach bolo, že teda holokaust v pôvodnom slova zmysle spálenie obeti. Tak to bolo zavedené v 5. storočí pre našim letopočtom. Tam nebola žiadna zmienka. Tak ja som argumentoval, títo autori teda tvrdili, že teda to nebol holokaust v tomto zmysle. On sa ale opieral o prevertovaný význam holokaustu. To znamená, že ľudia boli pripravovaní o život plynom. Hej?
No a keďže som sa dostal k tomu pojmu prevertovaného významu holokaust, no a keďže je tu náš spoločenstvo, ktoré bráni vysvetľovaniu týchto historických javov, je citlivé na toto, no tak od neho išiel impuls k niekomu, k nejakému individu, ktoré to zrejme podalo na NAKU. Ja som špeciálneho sudcu špeciálneho súdu sa pýtal, či teda začal stíhanie ex ofo, alebo či mu niekto poslúžil. Na túto otázku mi neodpovedal. Takže kto bol, neviem. V rozhovore alebo v kontakte pre Infovojnu sa tento Korčok vyjadril, že on to nebol. Ale určite iniciátor celého tohto prenasledovania vedeckého výskumu je on. Kauza sa ešte neskončila. Nie. A kto bol prokurátor? Kto sa ujal toho prenasledovania bol vlastne? ten známy prokurátor urvalkovského typu Hons. Ten je tam napísaný. Takže dobrú skúsenosť s tým, že vysvetliť, že nie ste extrémista a že to, čo ste písali, nemalo nič so šírením extrémizmu, to sa vám asi nepodarilo doteraz. Pozrite sa, slovo extrémizmus. Ja som matematik. Teda fyzik, ale to je technik. Tam je presne definovaný extrém. V matematike máte. Všetko je Extrém jasné. je odchýlka od príbehu. Maximum alebo minimum. V oblasti práva nie je definovaný extrém. Čo je extrém? No tak podľa mňa aj s pomocou matematiky by sme mohli povedať, navrhnúť. Extrém je odchýlka od normálu. Hej? Ale humanitní vzdelanci vám to nevytvorili. A právnici, jak by smet, po česky povedané, na akej úrovni je tá humanitná inteligencia a právnici, keď zavedú do legislatívy nejaký pojem a ho nedefinujú. Veď keby sme my, prírodovedci a technici, pracovali tak ako humanitná inteligencia, do dneska žijeme v jaskyni, čakáme na blesk, aby sme si mohli uvariť jedlo. To je veľmi tristná úroveň humanitných disciplín a obzvlášť právo, lebo právo je ultimatívny rozhodca. Ako rozhodne sudca, tak sa berie, že to je. No momentálne tu máme rozpad právneho štátu, to vieme všetci, nad tým sa už nepozastavuje nikto. Prečo si myslíte, je to dané intelektom, ktorý klesá celosvetovo, alebo je to dané tým, že naozaj nastupuje istá vláda, ktorá potrebuje mať všetko pod kontrolou a vy ste len jedna z obetí? Pozrite sa, tu sú sily v pozadí, ktoré či navedme pracujú a ktorých nevieme. Teda 99% ľudí o nich nevie. Tieto sily, alebo iniciátor, alebo sluhu týchto síl prezentoval Pat Buchanan, čo bol poradca troch amerických prezidentov v svojom diele Smrť západu. A tam za príčinu rozvratu európskej civilizácie udáva frankfurtskú školu neomarxizmu, čo boli skrachovaní marxisti. Tí vytvorili túto frankfurtskú školu údajne sociológie, ale je to neomarxizmu. Keď sa Hitler dostal k moci, ušli do Spojených štátov, v 53. sa vrátili. O nich sa moc nehovorí. Ale to, čo oni implantovali do humanitnej inteligencie a do spoločnosti, to tu máme. Takže je to cieľavedomý boj proti európskym hodnotám, proti kresťanstvu. Hej. Iným vzdelaním hovorí, že identita Atén bola zrušená a nastala identita Starého zákona, identita Jeruzalema. A to poráža európsku civilizáciu. Takže keby sme to chceli rozmeniť na drobné, tak môže platiť, že v skutočnosti tých, ktorí nám vládnu, spoznáme podľa toho, že sa o nich nesmie hovoriť. Povedal by som takto, budem citovať Honoré de Balzaca. On sa vyjadril. Sú dve histórie. Jedna pre zasvetených, druhá pre obyvateľstvo. Mňa tieto otázky zaujímali dávno, ale keďže som bol pracovne orientovaný na prírodné a technické vedy, tak som sa
do týchto oblastí nedostávala. A až teraz, posledných 20 rokov som sa začítal do literatúry, a to do kritických autorov v geografickom rozmedzi od Ruska po Spojené štáty. A tu nás zistujem, v akom katastrofálnom stave spôsobenom tou frankfurtskou školou neomarxizmu je celý euroatlantický konglomerát.